Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Podľa kresťanskej tradície apoštol Ján, kedy si požehnal nádobu s otráveným vínom a tým zbavil jed jeho účinku. Žehnanie vína sa koná obyčajne v deň alebo v blízkosti dňa tohto sveta. Pripomína túto udalosť a zdôrazňuje i prikázanie lásky zaznamenané v jeho spisoch. Vypočujme si čítanie z prvého listu svätého apoštola Jána. Milovaní, milujme sa navzájom, lebo láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a pozná Boha. Kto nemiluje, nepoznal Boha, lebo Boh je láska. A Božia láska k nám sa prejavila v tom, že Boh poslal svojho jednorodeného Syna na svet, aby sme skrze Neho mali život. Láska je v tom, že nie my sme milovali Boha, ale že On miloval nás a poslal svojho Syna ako zmiernu obetu za naše hriechy. Milovaní, keď nás Boh tak miluje, aj my sme povinní milovať jeden druhého. Boha nikto nikdy nevidel, ale keď sa milujeme navzájom, Boh ostáva v nás a jeho láska v nás je dokonalá. Počuli sme Božie slovo. Pane Bože náš, Ty dávaš mnoho dobrých darov, aj víno je Tvojím darom, je plodom zeme a ľudskej práce a Tvoj Syn Ježiš Kristus Ty ho zvolil ako znamenie novej zmluvy vo svojej krvi. Požehnaj nás na príhovor svätého apoštola Jána a daj, nech toto víno príjmeme ako dar Tvojej lásky k nám. Pomôž nám, nech stále pociťujeme, že si Boh pravý, dobrý a verný, ktorý vlieva radosť do ľudských srdc a upevňuje ich spoločenstvo. Prosíme ťa o to skrze Krista nášho Pána. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť na meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom, a neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak i nyní, teraz i vždycky, na veky vekov. Amen. Pán s vami, i s duchom tvojim, nech vás žehná všemohúci Boh Otec, i Syn, i Duch Svätý. Amen. Ďakujem.